Vážené dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som vás uvítal na dnešnom riadnom zvolaní mestského zastupiteľstva, ktoré bolo zvolané na 16. hodinu z programu, ktorý ste dostali za overovateľov pán Robert Augustíny a pani Pekarová, pán Pekara, môže byť? Áno, Jano. Za zapisovateľa určujem pani Kulikovú. Program rokovania, tak ako ste dostali materiály, čiže kontrola plnenia uznesení, prehod a premena zmysliteľnosti, rozpočtové opatrenie o zmene rozpočtu oznámení, bod 4 návrh smernice určených poplatkov za poskytnuté služby na mestskom rade, 5 návrh na vyradenie majetku na 1000 eur, 6 predloženie ekonomického plánu nákladov domova vďaky, a teraz mám na otázky o poskytnutí finančného príspevku 7 návrh bilanci číslo 1, 48 zareznené návrhy 1 a 2016, 8 zmena účelových výčtov športovej haly, 9 návrh zmeny rozpočtu a plného rozpočtu, návrh 2017 rozpočtovým opatrením 6, 2017 podľa stanovisko hlavnej kontrolky mesta návrh rozpočtu. Štátu mesta Lichtenštejnice správa o kontrolnej činnosti hlavnej kontrolky za 2016, pravidla kontrolnej činnosti hlavnej kontrolky mesta Rajec, správa o výsledku skutočných kontrol hlavnou kontrolkou mesta období 2016 december až marec 2017, interpelácia, diskusie a v rôznom máme. Odmena hlavnej kontrolke za 9. mesiac 2017, určenie termínov rozborov a stanovenie komisií, by bol 16B a 16C, plán rokovaní mestského zastupiteľstva. Má niekto iný návrh? Nie je tomu tak, dávam hlasovať, kto je za. Kto je proti? Kto sa zdržal? Pristúpime k bodu číslo 1, kontrola plnenia uznesení, nech sa páči. Ďakujem pekne. Vážené dámy, vážení páni, materiál ste obdržali písomnou spracovaný ako príloha číslo 1 v pozvánke, tak ako býva zvyklý, spracovaný v tej istej štruktúre. Prílohe číslo 1 sú vyhodnotené alebo informácie o plnení uznesení, ktoré ste svali na vašom zasadnutí dňa 15. decembra a v prílohe číslo 2 sú uznesenia, ktoré neboli splnené do 15. decembra. Dňa 15. decembra bolo celkovo prijatých 40 uznesení, z toho 34 je hodnotených, z nich je 33 splnených a jedno ostáva v realizácii, respektíve čiastočne splnené. O tom sa budeme informovať, keď budeme pri tom uznesení. Takže prejdeme na uznesenie číslo 94, prevádzka pohrebísk a národnú smútku. Uznesenie je splnené, tak ako máte uvedené v textovej časti opisu plnenia. Zmluva bola vypracovaná, bola podpísaná dňa 30. decembra, zverejnená na webovej stránke týmto dňom. Účinnosť tým pádom nabudla nasledujúcim dňom zverejnenia. Takisto uznesenie číslo 95, v ktorom ste schvaľovali nájom pozemku pre pána Kijaničku vo veci kanalizačnej príporky k rodinnému domu. Opäť splnené. Uvedené máte číslo zmluvy s tým, že bola podpísaná 28. februára 2017, týmto bolo zverejnená na webovom sídle, účinnosť dňom 1. marca a ďalej tam informácia, že pomerná časť nájmu za rok 2017 vo výške 4,68 eur bola uradená dňa 22. marca pokladní mestského úradu. V 96. ste schválili nájom pozemku skládka odpadov Rajeckého regiónu, opäť splnené, zmluva vypracovaná, podpísaná, taktiež 30. decembra zverejnená na webovom sídle, účinnosť na dobu dávnom 1. januára. V 97. ste schválovali nájom pozemku pre spoločnosť ASNET, telekomunikačný stožiar a areálu Cintorína, splnené, zmluva bola podpísaná 30. decembra, opäť zverejnená účinnosť zmluvy je od 1.1.2017. Potom zhrniem uznesenie číslo 98 až 113,
Sú to uznesenia týkajúce sa nájmu pozemkov pod garážami na sídlisku Juh. V každom uznesení máte uvedené predmet nájmu, koho sa to týka a vlastne konštatujem len jednotne, že všetky zmluvy o nájmu pozemku boli vypracované, podpísané boli dňa 30. decembra, zverejnené boli 31. a účinné sú od 1.1.2017. Čiže všetky tieto uznesenia hodnotím ako splnené. Ďalej v 114. to sa nehodnotí, to bola zmena rozpočtu. V 116. bolo schválené zrušenie rozpočtovej organizácie Mestského kultúrneho strediska. Áno, splnené, k 31.12. rozpočtová organizácia bola zrušená s tým, že všetok majetok, práva, povinnosti, pohľadávky a záväzky tejto zrušenej rozpočtovej organizácie mesta prešli dňom 1. januára 2017 na zriadovateľa, teda na mesto Rajec. Takisto 117. zrušená, v ktorom ste odporúčali začleniť vlastne celé to bývalé mestské kultúrne stredisko do organizačnej štruktúry mestského úradu. Áno, splnené, bol vlastne celý tento úsek bol začlenený ako nové oddelenie do organizačnej štruktúry mestského úradu. Čo sa týka 118 až po 125, schvaľovali ste v týchto uzneseniach všeobecné záväzné nariadenia pre rok 2017. Vlastne všetky okrem 124 hodnotím ako splnené, s tým, že schválené uznesenia sú zverejnené trvalo na webovej stránke mesta a zároveň konštatovať, že sú účinné, nakoľko boli od 16. decembra do 31.12. zverejnené, tak ako zákon ukladá na úradnej tabuli mesta. Zastavím sa len pre 124, kde teda hodnotím ho ako čiastočne splnené, pretože základné schválené všeobecné záväzné nariadenie číslo 11 o 2016 bolo, tak ako hovorím, zákonom určené hodnote zverejnené a je na webe, ale zároveň ste v tomto uznesení odporúčili pripraviť dodatok k tomuto všeobecnému záväznému nariadeniu k 36. takže vlastne preto hodnotím ako čiastočne splnené, že táto časť uznesenia bude vlastne zrejme predmetom rokovania, ak schválite mestské zastupiteľstvo v mesiaci máj. Potom tam máme uznesenia 126, 127, 128. Vlastne v týchto boli schválené jednotlivé smernice. Najskôr to bol krátkodobý nájom majetku, potom to bol dodatok číslo 1 k zásadám hospodárenia s majetkom mesta a potom to bola smernica o poplatkoch za osvedčovanie podpisov, hodnotíme ako splnené. Všetky tieto smernice sú zverejnené na webovom sídle mesta. A takisto je to aj pri uznesení 130, v ktorom ste schvaľovali návrh plán, teda schválili ste už plán kontrolnej činnosti, plány kontrolórky mesta na prvý pol rok 2017, taktiež je zverejnený na webovom sídle mesta. Prešli by sme na prílohu číslo 2, ktorom sú vlastne uznesenia, ako som spomínala, ktoré neboli splnené do 15. decembra, bolo takých 19. A ku dňu o vyhopracovania tejto správy je z týchto 19 7 splnených. 11 zostala na ďalej realizácii. Sú to všetko ale uznesenia, ktoré majú realizáciu dlhodobejšiu, teda viac ako jeden rok a jedno uznesenie je nesplnené. Takže vlastne vy vždycky v tomto materiáli, v tom opise plnenia máte podrobne chronologicky za sebou uvedený vývoj teda toho plnenia. Ja vám prečítam len tú aktuálnu informáciu, ktorá nastala od 15. decembra, vlastne od tých informácií, ktoré vám boli prednesené na tom ostatnom zasadnutí. 82, v ktorom bol schválený prevod nehnuteľnosti pre pána Kavca s manželkou, hodnotím ho už ako splnené, doplňam len k tým predchádzajúcim informáciám, že dňa 23.12. vlastne okresný úrad rozhodol o povolení vkladu vlastníctva v prospech menovaných. V 83. ste schválili nájom parcely pre pani Peknú, už je splnené, taktiež tam máte doplnenú informáciu, že zmluva bola podpísaná 20. decembra, bola zverejnená 21. decembra a účinná je od 1.1. Máte tam uvedené, že poplatok za vyhotovenie geometrického plánu menovaná zaplatila do pokladne mesta dňa 22. decembra a taktiež je tu uvedená informácia, že geometrický plán bol okresným úradom Žilina zapísaný na liste vlastníctva, kde teda je uvedená tá poznámka, takže uznesenie splnené. 85. nájom nebytového priestoru v
poliklinike číslo priestoru 9 až 12 pre spoločnosť Vesarius na prevádzku ortopedické ambulancie, tiež už splnené s tým, že zmluva podpísaná bola 12. decembra, zverejnená bola na webovom sídle 16. decembra, účinnosť na dobu dňa 1. januára 2017. 87, ktorom ste schválili vypracovanie projektovej dokumentácie pre zmenu využitia účelu športovej haly na multifunkčný objekt s termínom vypracovania do 31. januára 2017 uznesenie hodnotím ako splnené. Máte tu doplnenú teda tú informáciu oproti predchádzajúcemu zasadnutiu, že do vyhlásenej súťaže za zo 6 oslovených projektantov prihlásil jeden projektant, konkrétne teda pán inžinier architekt Krajč, s cenovou ponukou vo výške 4920 eur. Cenová ponuka bola zo strany mesta akceptovaná, bola vystavená objednávka, vlastne pri tvorbe architektonickej štúdie prebehli viaceré rokovania, je tu aj uvedená informácia, že 10. januára aj za účasti pána Španika ako predsedu finančnej komisie a pána inžiniera Pekaru, predsedu stavebnej komisie, bolo rokovanie, kde spolu projektanti predstavili tento koncept vlastne zmeny športovej haly na tržnicu. A na základe odsúhlaseného konceptu bola vypracovaná aj architektonická štúdia. Nakoniec je to predmetom rokovania dnešného zasadnutia, takže ďalšie informácie budú ďalších bodov rokovania. V 88. vypracovanie projektovej dokumentácie pre realizáciu parkovacích plôch ulica Javorová. Opäť ho hodnotíme ako splnené a máte popísané, že teda prebehlo rokovanie decentu so spracovateľom štúdie. Dohodli sa podrobnosti obsahu projektovej dokumentácie. Zo strany projektanta bola predložená dňa 16. decembra cenová ponuka vo výške 4044 eur na vypracovanie projektovej dokumentácie v rozsahu komunikácia, spevnené ploche, chodník, oplotenie, verejné osvetlenie a v mesiaci január sa pristúpilo zo strany mesta k prehodnoteniu tohto zadania a dohodlo sa, že sa oslabí dodávateľ na spracovanie cenovej ponuky iba pre asfaltovanie, komunikácia a chodníka. Uznesenie číslo 89 vlastne bola schválená transformácia mestského kultúrneho strediska, to som vás už informovala, takže z prehľadu je zrejme, že je uznesenie splnené. 41 ešte 28. apríla ste schválili záverečný účet a zároveň ste v tomto uznesení schválili použitie finančnej operácie vo výške 124 528 eur a 41 centov na transakcie verejného dlhu. Uznesenie je splnené s tým, že k 31.12.2016 boli uvedené finančné prostriedky použité v celkovej výške. A máte tam ďalej uvedené na aký účel. Ja len zrekapitulujem, že na splátky na zmluvu o terminovanom úvere týkajúcej sa hasičskej stanice a ďalej to bolo na úver technická vybavenosť a kúpa prilahlých pozemkov k nájomnému bytovému domu na ulici Holého bývalá Medika. V 50-ke, 28. apríla ste schválili usporiadanie právnych pomerov nebytové priestory poliklinika. Máte tam len doplnenú tú informáciu aktuálnu, že podľa informácií od právnej zástupky nebola oslovená protistrana o vyjadrenie sa k návrhu žaloby a máte tam tie predchádzajúce kroky, ktoré boli realizované, uvedené. 28. zriadenie chránenej dielne, tam je to bez zmeny, takisto 29. zámková dlažba bez zmeny. 111. z 15. októbra 2015, čo týka uznesenie týkajúce sa polifunkčného objektu ulica Štúrová. Tam doplňame aktuálnu informáciu, že v súčasnosti prebiehajú stavebné práce na stavbe, boli položené inžinierske siete a v tejto súvislosti sa na rokovaní dňa 9. marca bude aj schvaľovať vlastne zriadenie vecného bremena. Predpokladám, že je to prvnúto rokovanie, takže je to ďalšie, v ďalšom bode rokovania mestského zastupiteľstva. 83, ktorom ste schválili ešte 13. augusta 2015 projekt jednoduchých pozemkových úprav v meste Raje. Toto uznesenie je v dlhodobej realizácii. Opäť tam máte v tom poslednom odseku uvedené tie aktuálne informácie, že v mesiaci január a február 2017 sa uskutočnili rokovania so zástupcami
vlastníkov, kde zo strany pána inžiniera Blažeka geodeta boli prednesené nové skutočnosti, a to v tom, že nie je potrebné zakladať združenie fyzických osôb, tak ako bolo uvedené v mesiaci december, nakoľko okresný úrad Žilina, ktorý bude vyhlasovateľom jednoduchých pozemkových úprav, založí združenie vlastníkov v mysle zákona o pozemkových úpravách. Na týchto rokovaniach bolo ďalej dohodnuté, že stretnutia sa budú uskutočené pravidelne, kde sa dohodnú hranice územia a spôsob vysvetľovania danej problematiky vlastníkom. Ďalej tam 58 z 21. mája, to je tiež zámková dlažba bez zmeny. Čo sa týka uznesenia 118 a 119, tam bol prevod pozemku v prvom pre pána Ladislava Pekara s manželkou a v druhom pre pána Emila Penelbucha s manželkou. Toto uznesenie je v dlhodobej realizácii, ale aktuálne informácie sú v tom, že obaja kupujúci, aj v 118, aj v 119, zaplatili už druhú splátku, o ktorú mali vlastne umožnenú zauhradiť až do 12 mesiacov odpísania zmluvy. Dňa 8. februára obaja kupujúci zaplatili túto druhú splátku do pokladne a na liste vlastníctva číslo 1500 je v súčasnosti vyznačená plomba pod uvedeným číslom, takže na najbližšom predpoklad, že ho budeme hodnotiť ako splnené. Čo sa týka uznesenia 24. apríla 2014, riešenie dopravnej situácie v podstate bez výrazných zmien, tak ako je to tam uvedené. V 101 takisto, to je z roku 2008 ešte, trvalo nesplnenie, nemá mesto vhodný náhradný pozemok, 90. usporiadaný pozemok pod novým cintorínom, bez zmien, máte tam uvedený ten stav, ktorý sme hľadali v mesiaci december, a čo sa týka jednotky z roku 2000, hľadanie možnosti dobudovania športovej haly, tam vlastne len uvádzame, že nebola doručená žiadna nejaká nová žiadosť na kúpu alebo nájom, ale vlastne ostatné náležitosti športovej haly boli vám predložené v uznesení číslo 87 a takisto budú predmetom vášho dnešného rokovania. Takže tá rekapitulácia bola na úvod, ako som spomenula, ostalo 11 dlhodobé realizácie, jedno nesplnené z tých z ďalších uznesení. Ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči diskusie u kontrole plnenia uznesení, ktorá bola predložená pánom kontrolkou. Otázky? Nie sú otázky návrhy na uznesenie, tak ako máte materiály, príloha číslo 1. Mestské zastupiteľstvo berie na vedenie prehľadné uznesenie 93 až 132 rovnené 2016, ktoré boli prijaté na zasadnutí mestského zastupiteľstva dňa 15. decembra 2016. Za druhé, mestské zastupiteľstvo berie na vedenie prehľadné uznesenie mestského zastupiteľstva, ktoré neboli splnené do 15. decembra 2016. Ani návrh. Chcem doplniť, nie tomu tak dám hlasovať aj za. Bude proti, kde sa držal. Bod číslo 2, prevod a prenájom nehnuteľnosti. Ako prvý v tomto bode máme žiadosť o zriadenie vecného bremena, čo je príloha číslo 2, interné materiály. Spoločnosť MAPEA predložila žiadosť o súhlas o zriadení vecného bremena v prospech tretej osoby. SPS distribúcia Žilina pre potreby položenia zemného káblového vedenia v rámci objektu SO09 prekladka NM. Prekladka káblového vedenia vzišla ako vyvolaná investícia rekonštrukcia polifunkčného domu, kde teda sa nachádzajú aj byty, ktorých vlastníkom bude mesto. Komisia výstavby životného prostredia mestská rada predložila, a teda prerokovala túto žiadosť a odporúčajú na schválenie. Zásadná vec, odporúča sa na schválenie. Preto je predložené ako bezodplatné vecné bremeno. Mi sa páči. Diskusia, ako chceš ešte doplniť? Majú vlastne za sebou obrázok, kde oni geometrickým pánom vyznačené
vecné bremeno, alebo teda o rozsah toho vecného bremena s tým, že to vecné bremeno spočíva vlastne oprávnení stredoslovenskej energetiky, vstupy na pozemok, viac osôb, viac vozidiela, osôb na údržbu, rekonštrukciu tejto inžinierskej siete. Je potrebné povedať, že sú tie káble sú vedené na verejnom priestranstve v komunikáciách mesta. Jedna sa vlastne o časť ulice Štúrovej, to je 296/1 a ulica Zákamenica, to je na 86. parcela. Čiže týchto dvoch pozemkov sa týka zriadenie vecného bremena. Toto vecné bremeno sa bude vkladať do katastra, poplatky s tým spojené, tak ako to máte v tom návrhu, bude hradiť investor, takisto je ten geometrický plán hradiť všetko investor. To znamená spoločnosť Matea. My, keďže sme vlastníkom, sme vlastne povinní z vecného bremena, ktoré budú musieť strpieť toto vecné bremeno. Mi sa páči otázky. To je káde, mne to celkom nie je jasné, že kde je tá budova za mestským úradom, tak ktoré? 85. No, ja nevidím nám, tak to je 85. Aha, to je tá budova a to ide tady poza. V podstate, ako je momentálne predania mesa tie hydiny, tak odtiaľ ideme smerom za Kamenica, končíme niekde pri reštaurácii pána Španíka. To je to zemný kabel. Tam je stĺp aj na jednej a na druhom konci. Tam bolo vedenie vzdušné, keďže nechceli sme, aby tam boli stĺpy. Len je to na druhej strane, že vôbec som pri tej budove, tak netreba tam nejaké pripojenie, že čo je budova? Tie pripojky sa hlavne robia kvôli za tým rodinným domom, lebo tie rodinné domy boli zavesené na tých kábloch, ktoré viseli vo vzduchu na stĺpoch. A keďže my sme mali požiadavku, aby tie stĺpy zmizli, a tie rodinné domy musia byť na niečo napojené. Takže to nie kvôli tomu domu, ale kvôli tým... To bola vyvolaná investícia pri tom dome. Ďalšie otázky nie sú návrh na vznesenie, tak ako máte materiály. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť spoločnosti Matea, Žilina vo veci zriadenia vecného bremena v prospech tejto osoby, spoločnosti SSE Distribúcia Žilina na stavbu SO 09 prekladka EN. Berie na vedomie stanovisko komisie Výstavia životného prostredia z dňa 23.2.17, ktorá odporúčila zriadenie vecného bremena v prospech tretej osoby a tak ďalej. Tretie, berie na vedomie stanovisko mestskej rady z dňa 2.3.2017, odporúčila zriadenie vecného bremena. A za štvrté, schváľuje za a zriadenie vecného bremena na pozemok parcela číslo 86 zastavné plochy nádvoria o celkovej výmere 608 m štvrtých a na pozemok parcela 296 m1 zastavné plochy nádvoria o celkovej výmere 1330 m štvrtých, ktoré sú vedené z toho vlastne 2500 prekávu rajec v zmysle geometrického plánu a tak ďalej a tak ďalej. Vecné bremeno sa schváluje pre spoločnosť investora Matea Žilina, oprávnený z vecného bremena Stredoslovenská energetika distribúcia Žilina. Je povinný z vecného bremena strpieť na zaťažených nehnuteľnostiach vstup osob a výjazd a vjazd vozidiel údržby, oprav a rekonštrukcie inžinierskej siete oprávnené osoby z vecného bremena. Vecné bremeno sa zriadi bezodplatné. Náklady spojené s opravou a údržbou inžinierskej siete znáša oprávnené vecné bremena, ak pri výkone oprávnené spôsoby škodu na majetku povinného, je povinný škodu odstrániť. Záver, uplatnenie
paragrafu 9a, 8 písmeno E zákona 138/97 o majetku obcí z neskorších predpisov, dôvod hodný osobitného zreteľa, zmena výrobnej haly číslo súpisné 151 na polifunkčný objekt, je potrebné vykonať realizáciu výstavby stavebného objektu SL09 a tak ďalej a tak ďalej, tak ako máte materiály. Zálce konštatuje, že zámer zelenia sme obrané zelenia na úrovni tabuli mesta od 21.2.2017. Za D schváľuje, aby poplatky spojené s zelením vecné bremena, a to sú najmä poplatky za vklad do katastrofy nehnuteľnosti, uhrady investor. Takže návrh na uznesenie, tak ako ste dostali v predloženom internom materiáli, prílohu číslo 2. Chce niekto doplniť tento návrh na uznesenie? Niekomu takého hlasovanie za. Kto je proti? Kto sa zdržal? 2b. Žiadosť pána Španika s manželkou o prevod pozemkov. Pán Gabriel Španik s manželkou požiadali o prevod pozemkov. Konkrétny opis žiadosti je uvedený v prílohe číslo 3 tohto interného materiálu. Komisia výstavby životného prostredia Mestská rada prerokovali uvedenú žiadosť a odporúčali ju schváliť. Poprosím vodiciu oddelenia výstavby na vodiciu tento bod. Takže pán Španik je... Máte, keď si zoberiete tabuľku na strane 2, no, máte tam vlastne vedenie, čo je vlastníkom mesto, čo je vlastníkom pán Španik. Čiže vo vlastníctve je pôvodná parcela 914/3. Tá parcela 914/3 je cesta od mosta potok Černiaka smerom k tej elektrickej rozhodni alebo k tým záhradkám a novým rodinným domom, ktoré sú pod Dubovou. Hej, čiže to máme celú tú cestu. Z tej parcely 914/3 sa geometrickým plánom, to je dole ten malý trojuholník, vytvorila parcela 914/5 o výmere 99 metrov štvorcových. Tento trojuholník je návrh na v podstate z dôvodu vyrovnania pozemkového pozemku pána Španika a z toho dôvodu, že na tom danom pozemku je zase projektové dokumentácie umiestnená žumpa a kanalizačná prípojka pre novostavbu rodinného domu, ktorý tam máte nateknutý tým obdĺžnikom, tak je návrh ako na pričlenie k tomuto jeho pozemku, ktorý je 912/8 a tak ďalej. Pán Španík má vo vlastníctve taký parcelu 913/3, to je hore taký trojuholník, a s nej je očlenená parcela 913/5, to je tým červený taký pás, ktorá v súčasnosti v podstate je pod tou panelovou cestou, ktorá je k tej rozvodni. Táto parcela, táto očlenená časť má 91 metrov štvorcových a ešte pri tom rodinnom dome je taký malý trojuholník, to je parcela 912/10, trošku nižšie tani, to. Tak vlastne táto časť tej parcely je znova pod tou panelovou cestou. Keď spočítame 913/5, čo je ten pás, a tento malý trojuholník 912/10 nám znova dáva 99 metrov štvorcových. Čiže je tu návrh usporiadania pozemkov pod jestujúcou panelovou cestou, ktorá je, alebo z časti pozemkov, ktoré k tej rozhodni. Za pozemok, tak možno nehovorím, že zámenou, ale vlastne bude to obojstranná kúpa za pozemok, ktorý má pán Španík a teda mesto si usporiada sa pozemok pod tou cestou. Čiže máte to na tej strane 3 napísané, že do vlastníctva pána Španika vznikne parcela 914/5, to je teda ten trojuholníček dole, o výmere 99 m štvorcových za cenu 10 eur, a do vlastníctva mesta pod tou cestou vznikne príbudne parcela 913/5 a 912/10 spolu 99 m štvorcových znova po 10 eur. Tým pádom máme rovnakú kupnú cenu, navrhuje sa to vyriešiť tak, že to bude jedna kupná zmluva s obojstrannou kúpou, čiže mesto kúpi od pána Španika a pán Španik kúpi od mesta. Tým, že tam ide o prevod pozemkov, tak sa tam pristúpilo, ako pri tých ostatných, uplatnenie dôvodu osobitného zreteľa pri prevode do vlastníctva pána Španika.
táto žiadosť alebo celý tento proces bol takisto prerokovaný aj na stavebnej komisii, ktorá teda odporúčila tento prevod aj spôsob prevodu a takisto aj na mestskej rade. Keď si zoberiete tabuľku vyššie, sú tam zasnova vypísané nejakým spôsobom, aké máme obdobne ceny za pozemky, ktoré boli pri prevodoch podobných, podobného charakteru v meste za posledné roky. Ďakujem. Inými slovami sa dá povedať, že vymieňame meter za meter, ale keďže nejde o výmenu, ide o kúpu, takže kupujeme, predávame pánovi Španíkovi s manželkou meter za 10 eur a kupujeme v tej istej lokalite pod jeho pozemok, pod cestou, ktorá je verejnou komunikáciou za takú istú cenu. Čiže tie isté metre štvorcové za tú istú cenu. Nech sa páči diskusia. Tak ako to na stavebnej komisii bolo prerokované a v podstate ako to schválili, myslím si, že je to málo. V rámci stavebnej komisie sa to prerokovalo. Tí metre štvorcové zodpovedajú z jednej strany predávajúce, z druhej strany bola zohľadnená priemerná cena 10 eur, tak ako bolo zohľadené pri ostatných kúpach v poslednom období, tak na základe toho vlastne bolo aj súhlasné stanovisko stavebnej komisie. Ono sa to akože tak vyrovná, teda ja sa na to pozerám, že... Vyrovná sa stavebný pozemok a mesto získa do vlastníctva pozemok pod verejnou komunikáciou, ktorá je tá panelová cesta, ktorá je prístupná. Je to verejná komunikácia vlastne, kde je prejazd normy pre všetky. Ďalšie otázky? Nie sú. Návrh na uznesenie. Tak ako je v prípadnom materiáli v prílohe číslo 3. Dneska zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Škálnika, bytom Rajec, Bystrická 129-51. Vo veci usporiadania pozemkov 913-5 a 912-10. V jeho vlastníctve za pozemok 914-5 vo vlastníctve mesta Rajec v mysle priloženého orientačného plánu. Mestské zastupiteľstvo ďalej berie na vedomie stanovisko komisie výstavby životného prostredia, ktorá odporúčila kúpu pozemku 913-5 a 912-10 do vlastníctva mesta Rajec a odpredaj pozemku 914-5 vlastníctva pána Gabriela Španika s manželkou za cenu 10 eur lomeno meter štvorcový. Za tretie, mestské zastupiteľstvo berie na vedomie stanovisko mestskej rady, ktorá odporúčila kúpu a predaj spomínaných pozemkov, tak ako je uvedené. Za štvrté, mestské zastupiteľstvo schváľuje prevod pozemku 914/5, zastávané plochy a nádvore a výmere 99 metrov štvorcový. Kúpou do vlastníctva Gabriela Špánika a manželky Emilie Špánikovej, obaja bytom Rajec, Bystrická, za celkovú kúpnu cenu 990 eur. S uplatnením paragrafu 9a, 8 písmena E, zákona 138-91. A tak ďalej, tak ako je vedené materiály. Za ďalšie, ukladá kupujúcemu zaplatiť kúpnu cenu vo výške 990 eur do pokladu mesta alebo na účet. Za ďalšie, konštatuje, že zámer prevodu je zverejnený na úradnej tabuli mesta alebo na webovej stránke mesta. Termín je od 21.2.17. Dokonania mestského zastupiteľstva a vrátanie tohto dňa. Za piaté, mestské zastupiteľstvo schváluje prevod pozemkov parcela 913/5 o výmere 91 m štvorcových kúpou do vlastníctva mesta Rajec a parcela 912/10 o
dlžina je 8 metrov štvorcových do vlastníctva mesta Hradec. Za C. Schváľuje kúpnu cenu 10 eur na metr štvorcový, čo predstavuje za odpredávanú výmeru 99 metrov štvorcových celkovú kúpnu cenu 990 eur. Za ďalšie. Ukladá kúpujú cenu zaplatiť celkovú kúpnu cenu vo výške 990 eur na účet predávajúceho uvedené kúpne zmluve v lehote do 5 dní od dňa nadobudnutia účinnosti kúpnej zmluvy. Za šiesté, mestské zastupiteľstvo schváľuje, aby poplatky spojené s prevodom, a to poplatok spojený s vkladom do katastra nehnuteľnosti, zaplatilo vyvezené strany rovným dielom v polovici, poplatok spojený s viazovým geometrickým plánom zaplatilo mesto Rajev, ktorá vyúčtovania predloženého v deň podpisu kúpnej zmluvy. Má niekto iný návrh? Chce niekto doplniť tento návrh? Nie je tomu tak, dávam hlasovať aj za. Kto je proti? Kto sa zdržal? Máme tu ďalej prílohu číslo 4, bod 2, písmeno C. Žiadosť pána Martina a Vladimíra Kluchu. Pán Martin a Vladimír Klucho požiadali o prevod pozemkov. Detailný opis žiadosti je uvedený prílohe číslo 4. Interného materiálu Komisia životného prostredia neskladá uvedené žiadosti prevodkovala a odporúčajú ich na schválenie. Jedná sa o pozemky po bývalom okresnom stavebnom podniku, neskôr tam bol zase drevotvar, po drevotvare tam bola zase iná firma, ktorá sa zaoberala ťažbou dreva, ktorá tu následne odpredala pánovi Kruchovi, Martinovi a Vladimírovi. Tí sa stali vlastníkmi a z dôvodu toho, že rekonštruujú a opravujú celý areál, kde budú mať novú výrobu a prevádzku. V tejto lokalite na týchto pozemkoch sú stavby, pri ktorých chcú mať zabezpečený obslužný priestor okolo týchto stavieb a preto požiadali mesto, ktoré je vlastníkom susedných parciel, či by mesto mohlo meter pozdĺžiť plotu odkúpiť, aby mali lepšiu obsluhu okolo svojich stavieb. Mestská rada prerokovala, odporúčila parcelu v šírke 1 meter na dĺžky také, ako sú ich pozemky, odpredať za cenu 20 eur na metr štvorcový. Nech sa páči, diskusia. To je ako pri hlavnej ceste? Pri rieke. Keď predáva. Pozemok, tam ešte zostane nejaké ochranné pásmo od rieky. Zostane tam nejaká kľúka. V najúžšom bode 3,8 metra. Myslím, že 3,8 metra bolo v najúžšom. Je to málo. Na komunikáciu nám takto... Tu je hlavná cesta. Aj tak sa tam nevykonáva obsluha, lebo tam neexistuje komunikácia. To je obsluha, ale udržba toho toku, že vieš, že tam... Ale plus k tomu ešte pozemok povedelá. Ešte plus do pozemok povedelá. Tak ešte je tam pozemok. Ešte je tam breh potom. Toto je z nášho. To sú nejaké 3 metre, alebo koľko? 3,8 metre. 3,8 metre. Tu máte hlavnú cestu, tak tu je vstup, tu je momentálne pani Tomaníková, čo má stavebniny a vlastne toto je celý ten areál, hej? Ale ten plot je vlastne až potiaľ. Len tento pozemok je Kucho Vladimír, na dĺžku 31 metrov a odtiaľ to je pomyslená čiara v mape a odtiaľ to je nejakých 100 metrov, 110 metrov je pán Kucho Martin. Tu máme rieku. Toto už v najvyššom bode je 3,8 metra ostáva ešte. 3,8 metra vlastne šírka pozemku mestského plus je pozemok vlastne čebre rieky, ktoré pozemok to je v tom najvyššom miestu. Medzi plotom a korytom. To je v tom najvyššom miestu 3,8 metra. Ale to stačilo. Je mestský pozemok, čiže zvládne. 3,8 je už aj po vode, aj mesto. Nie, mestský. Ešte raz opakujem, čo som hovoril. Mestský pozemok v najvyššom mieste má šírku 3,8 metra a na to ešte navezuje vlastne pozemok po vode váhu, ktorý je ten breh, ktorý je široký, neviem,
2 metre, 3 metre. Čiže keď vychádzame len z toho mestského pozemku, tak je to dostatočná šírka na to, aby sa tady dalo prejsť s nejakou obsluhou, aby sme nezasahovali do cudzieho pozemku. Tak, to ide. A rieši vlastne tento odkúpenie zo strany tých žiadateľov, rieši aj usporiadanie právneho stavu na skutkový stav, lebo ten plot je tam tak kľukato, že zasahuje aj do toho mestského pozemku. Čiže rieši sa tým aj usporiadanie skutkového stavu v časti oplotenia s správnym stavom. Hlavne v tej časti, kde má pán Kuchov Vladimír a potom to postupuje smerom k tomu Martinovi. Čiže ideme z hora na dol, tak majú tam aj oplotenie, ktoré zasahuje vlastne do toho metra. Máte tam na vrtase v tabulke vypísané, to je na strane 3, aké boli odpredaje od roku 2010, v podstate právnickým osobám, ceny sú tam rôzne. Je tam návrh teraz momentálne na 20 eur za tento pás, no šírky 1 meter na tých dĺžku 31,10 metrov. Je to dvojnásob voči fyzickým osobom, jedna sa tam právnickú osobu, kde tých fyzických sa tie predaje hýbali 10 eur za meter štvorcový, tak to je návrh stavebnej komisie z Mestskej rady 20 eur za meter štvorcový. Tá pani Tomaníková nie je vlastne v tom jeho objekte, ona je vedľa, či... Majú to odkúpené. Majú to odkúpené? Je vlastníčkou vlastne tej prednej časti, no. A tam ešte potom je prázdny... To je vlastne, je to v rámci toho bývalého areálu, ale má svoje priestory, ktoré má aj pozemok. Toto je pani Tomaníková, hej? Áno. A to sú jej priestory. Mm-hmm. Majú odpovedať. Mi sa páči ďalšie otázky. Keď sa jedná o taký teda úzky pozemok, že či teda nejako lacnejšie nie, ale je to s ním dohodnuté, alebo si sa s ním... Akceptuje. Áno, akceptuje. Lebo to také ako... Ten zase ide úplne. Bolo veľká suma na taký úzky pás. Akceptuje to. Akceptuje. Také pohľadné som treba pozemok rešil. Pohľadné sa takéto on akceptuje to úplnúci, radšo treba... Není, že úzky. Akceptuje do 20 eur cenu. Tak rýchlo vás. A nemôže sa stať, že ak sa rieka nie je tam vyregulovaná, že sa to vidne, že sa ten breh... Sú tam spevne na tú breh. Sú. Otázne je, že... Aj on sám sa. Ako mi je stará, ale... Priemyselná zóna. Alebo priemyselné objekty. Ako, takto, my to môžeme predať, alebo nemusíme. Ak teda jemu to má pomôcť v lepšej obslužnosti v rámci areálu, tak mu pomôžeme, ináč ten pozemok je ináč nevyužívaný a nevyužiteľný. V budúcnosti teoreticky je tam obslužný priestor na čistenie toho brehu, ale dnes tam prístupová komunikácia neexistuje. Je to zarastené krytmi a strašne. My sme tam asi 4 alebo 5 rokov dozadu na žiadosť ešte pôvodného majiteľa vydali súhlas na výrub stromov, lebo tie stromy padali na tie nehnuteľnosti a na tie stavby. A vtedy sme sa tam dohodli, keďže to bol porast, ktorý bol na našom pozemku, bol v našom vlastníctve, tak vtedy sme vlastne sa dohodli, že teda ten výrub tam spraví ten vlastník na svoje náklady, s tým, že my sme mi dovolili zobrať sa potom to drevo, ktoré tam vyťažil. To sa tam muselo s nejakými žeriami, neviem čím, aby náhodou to nespadlo na tú nehnuteľnosť a nespôsobí ďalšie škody. Takže asi tak. V prípade, že by budúce generácie chceli tam tvoriť nejaký chodník alebo niečo, tak je možnosť aj obsluhnú komunikáciu. Čo napríklad pri Slovene, pri areále Slovene nie je možné. Keď si sa uvažovalo v územnom pláne, taká promenáda okolo Rajčanky, tak ako idete po Športovej ulici a potom okolo
ostatných ulic až vlastne po celom toku. Všade to je možné, len popri Slovene sa to nesie. Tuto sa to bude dať v budúcnosti, keď bude chcieť niekto tam vybudovať, takže tá šírka 3,8 metra plus ešte breh. Takže ďalšie otázky, ak nie sú, ale na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Kluku Martina Fačkov o odkúpenie parcely 316/14 o výmere 110 m štvorcových. Za ďalšie berie na vedomie stanovisko komisie výstavby a životného prostredia, ktorá odporučila prelot parcely. Za ďalšie berie na vedomie stanovisko mestskej rady, ktorá odporučila prelot pozemku za kúpnu cenu 21 m². Za štvrté, mestské zastupiteľstvo schváluje prevod pozemku parcela 1316/14 o výmere 110 m² kúpou do vlastníctva žiadateľa Kľuku Martina Fačkov v celosti za cenu 21 m², čo predstavuje kúpnu cenu 2200 €. Vyplatnením paragrafu 9a odsek 8 písmeno e zákona 138/91. Za ďalšie ukladá kupujúcemu zaplatiť kúpnu cenu vo výške 200 € na účet mesta. Za ďalšie konštatuje, že zámer prevodu je zverejný na úrovnej tabuli mesta v rovnom sídle od 21.2.2017. Za ďalšie schváľuje, aby poplatky spojené prevodom, a to najmä poplatok za splatiteľnosti, poplatok za agronomický plán, zaplatil kupujúci podľa vyúčtovania predloženia na neskôr deň podpisu. Kto je za? Kto je proti? Kto sa držal? Ďalší prevod, to je prevod pre pána Kruku Vladimíra. Čiže mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Kruku Vladimíra ohľadom odkúpenia parcely 1316/15 o výmere 31 m². Za ďalšie berie na vedomie stanovisko komisie výstavby a životného prostredia ohľadom prevodu, kde komisia súhlasila za cenu 21 m². Za ďalšie berie na vedomie stanovisko mestskej rady, ktorá takisto odporúčila tento prevod za cenu 21 m². Za ďalšie zaštite schválil prevod pozemku 1316/15 ostatné plochy v výmere 31 m² kúpov do vlastníctva žiadateľa pána Kľuku Vladimíra, pýtam Ďurčina, v celosti za cenu 21 m², čo predstavuje výmeru 31 m², čiže celková kúpna cena 620 €. S uplatnením paragrafu 9a odsek 8 písmeno e, zákona 138/91 o majetku obcí a tak ďalej a tak ďalej. Ukladá kupujúcemu zaplatiť celkovú kúpnu cenu vo výške 620 € na účet mesta do 5 dní od dňa na nabytie účinnosti zmluvnej zmluvy. Zákon konštatuje, že zámer prevodu bol zverejnený na úradnej tabuli za H. Schváľuje, aby poplatky spojené s prevodom, a to najmä poplatok do katastra nehnuteľnosti, poplatok za vyhotovený geometrický plán, zaplatil kupujúci podľa vyučovania predložené na ten skôr deň podpisu zmluvnej zmluvy. Chce niekto doplniť návrh? Nie je tomu tak. Hlasovať je za. Proti. Kto sa zdržal? Máme ďalší bod 2D. Žiadosť spoločnosti Deutschmann Transport. Nech sa páči. Takže spoločnosť Deutschmann Transport má vlastne mesto najviac vydané stavebné povolenie areál kamionovej dopravy. Je to v bývalom areále nákladnej dopravy Žilina, kde si tie pozemky v podstate nejakým spôsobom prerozdelili. A
tie pozemky sú, tady to zase máte korito rieky, čiže od rieky tento celý farbený ružový priestor je spoločnosti. Tu vpredu by mala byť teraz benzínová pumpa, hej? Od hlavnej cesty, týchto miestach, vpredu, keby sme šli. Tým, že má vydané od nás stavebné povolenie na výstavbu toho areálu, ale stavebné objekty, vodovodná prípojka, to je EZ05 a vnútorná dažďová kanalizácia nemôžu ísť z určitých dôvodov cez mesto Rajec, ale musí byť stavebný úrad, okresný úrad. Z toho dôvodu si tam podali žiadosť a jeden z dokladov k tomu, aby im bolo vydané stavebné povolenie, je doloženie súhlasu na prechod, alebo teda súhlas s položením vodovodnej prípojky a rekonštrukcie kanalizačnej prípojky cez náš pozemok. Vodovodná prípojka je táto modrá čiara, ktorá ide cez celý areál, časť nášho pozemku, to je ten breh, ide cez rieku Rajčáku a na druhej strane, ako keby sme šli lesotransu a na čističku, je vodovod. A tu sa napájajú. Kanalizácia je vedená od tejto benzínovej pumpy, lenže je nepostačujúca a v tomto mieste bude rekonštrukcia toho potrubia dažďovej kanalizácie z 400 na 400. Znova to ide cez náš pozemok. Keďže okresný úrad, ak ste už minule schvaľovali vlastne čističku odpadových vôd a kanalizačnú prípojku v turbíne pre pána Pianičku, v podstate tuto máme obdobný prípad, keďže je potrebné riešiť zmluvne, je to vyslovene zmluvne, vzťah k pozemku, cez ktorý budú viesť tieto inžinierské siete, vodovod aj kanalizácia. Keďže ide o konanie ešte len začiatočné, keďže sa ešte len ide stavať, čiže budeme mať stavebné povolenie, v tomto momente riešime zmluvu o budúcej nájomnej zmluve. Keď sa stavby postavia, skolaudujú, bude tam zameranie, budeme vedieť presný rozsah týchto sietí, ktoré budú cez naše pozemky viesť, vtedy budeme schvaľovať ešte raz už riadnu nájomnú zmluvu na pozemok, to je parcela 1316/1 v nejakom rozsahu podľa zamerania geometrických plánov. Takže máte tu vlastne v tomto momente spracovaný záber, ktorý je podľa projektovej dokumentácie pod vodovnú prípojku zhruba 10 metrov, takisto pri tej dažďovej kanalizácii je to zhruba 10 metrov ako bežných metrov na šírku zhruba pol metra, čiže sme vyhodnotili nejakých 5 metrov štvorcových, celkový teda ten záber je nejakých 10 metrov štvorcových. Z parcele 1316/1, ktoré je vo vlastníctve mesta, s tým, že v tej zmluve o budúcom nájme je to znova o tom, že predmet nájmu bude nájom pozemku pre potreby vlastne položenia vodovodnej prípojky a rekonštrukcie časti dažďovej kanalizácie pre potreby spoločnosti. S tým, že tá riadna nájomná zmluva bude uzatvorená ku dňu teda začatia toho kolaudačného konania vodoprávnych stavieb, takisto poplatky spojené s vlastným nájmom, či už geometrický plán, ktorý budeme riešiť ku kolaudácii, tak si bude všetko znášať ten nájomca. A čo sa týka nájomnej ceny, pri pánovi Kianičkovi sme schvaľovali celú cenu za meter štvorcový 0,62 plus inflácia. Tu pri prerokovaní stavebnej komisii sa odporúčila dvojnásobná cena, čiže 1,24 eur za meter štvorcový a rok plus inflácia. Nakoľko sa jedná o podnikateľský subjekt? Takisto sa tu uplatňuje ten paragraf osobitného zreteľa, ten zámer zverejný na tabule na hlavnej strane. Nech sa páči, diskusia k tomuto bodu. Máme nejaké otázky? Ja by som sa spýtala, to v budúcnosti v podstate ako stále pôjde len o nájomnú zmluvu. Lebo to je ako keď bolo vecné bremeno? Áno, v podstate áno, vecné bremeno. On zaťaží nám... Tam bude kanalizácia, alebo teda káble, alebo sú zakonáte. Ale nebude to formou zmluvy, ako sme pred chvíľou schvaľovali vecné bremeno pre položenie elektrického kábla, ale budeme to riešiť formou nájomnej zmluvy. Tak, tak.
možno bude týchto prípadov viacej, pretože je to také novum, už ako som hovorila pri pánom Kianičkovi, že skrátka pri týchto vodoprávnych konaniach, ktoré ide cez okresný úrad, v minulosti to nebola potreba, stačilo vyjadrenie k projektu a nejaký súhlas môžeme len v tomto momente. Už pozrieme nejaký vzťah s riešenie zmluvou. Bude nájomnou zmluvou, alebo bez vlastníctva. Vlastne ten, teda to celé ružové, tak to patrí tomu Deutschmann. Na toto vlastne to je situácia z projektovej dokumentácii. Áno, tam ja si vedel, ale práve na tom tomto. On má tam túto šinku. Ďalšie otázky? Nie sú? Návrh na vznesenie takto na tie materiály. Príloha číslo 5. Dneska zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť Deutschmann Transport o veci usporiadania vzťahu pozemku parcela 3316.1, na ktorom bude uložená vodovodná prípojka a časť každej kanalizácie pre neustavného súdneho objektu spoločnosti. Za druhé berie na vedomie stanovisko komisie výstavby a životného prostredia, ktorá odporúčila návrh uznesenia, tak ako bol predložený minimálne rozsahu budúci nájom pozemku pod vodovodnú prípojku a časť každej kanalizácie. Skutočná výmena pozemku zameraná po výstavbe stavebce na nájmu vo výške 1,24 eur na metr štvorcový rok. Riadna nájma má byť rozhodovaná pri kolaudačnom konaní odobraným stavebce. Za tretie, berie na vedomie stanovisko Mestskej rady zo dňa 2.3.2017, ktorá odporúčala návrh uznesenia tak, ako bol predložený. Za ďalšie schváľuje prenechanie pozemku 316.1, ostatné plochy o celkovej výmere 2376, odrovnaj na liste vlastne za 1500, v časti o predpokladanej výmere 10 m štvorcových, z toho pre stavebný objekt 0,5 vodovodná prípojka a stavebný objekt 0,4 vnútorná dažďová prípojka po 5 metrov zmluvy do nájmu budúceho, teda do budúceho nájmu a to uzavretí zmluvy o budúcej nájomnej zmluve s budúcim nájomcom Deutschmann Transport so sídlom Žiline za následovným podmienom účel nájmu položenie vodovodnej prípojky v rámci stavebného objektu, vodovodná prípojka a rekonštrukcia časti dažďovej kanalizácie, v rámci stavebného objektu 0,4, vnútorná dažďová kanalizácia pre potreby výstavby a reakutočnosti. Za ďalšie, skutočná výmera bude zameraná geometrickým plánom po realizácii výstavby stavebných objektov. Za ďalšie, cena nájmu v čase uzavretia nájmu zmluvy určená dohodou zmluvných strán minimálne za podobné obvykle najmenej 1,24 eur lomeno metr štvorcový a rok plus každoročná inflácia na dobu neurčitú a riadna najmenej zmluva bude uzavretá najneskôr kľudným podaním žiadosti o kolaudačné konanie vodoprávnych staveb. Poplatky spojené s nájmom, ako najmenej poplatok za vyhotovenie geometrického plánu, bude znášať nájomcom. Za ďalšie, schváľuje pri uzavretí zmluvy o budúcej kúpnej zmluve uplatnenie paragrafu 9a, odsek 9 písmeno c a tak ďalej. Za ďalšie, konštatuje, že zámer prenechania pozemku do budúceho nájmu je zverejnený na úradnej tabuli alebo na sídle od dňa 21.2.2017 do konania mestského zastupiteľstva vrátane tohto dňa. Chce niekto doplniť návrh na uznesenie? Nie je tomu tak. Kto je za, taký návrh na uznesenie bol predložený. Kto je proti, kto sa zdržal, pristúpime k bodu číslo 3. Rozpočtové opatrenie o zmene rozpočtu oznámením. Mi sa páči, že sa finančné oddelenie. Takže je vám známe, že účelové prostriedky zamerané oznámením a teda sa jedná o následovné oznámenie číslo 68, to ešte z minulého roku, v mesiaci december dostali dofinancovanie základná škola na
kreditové príplatky vo výške 13,83. Ona si to ešte v tom decembri usporiadala v rámci príjmu a teda aj výdavkov. Ďalšie oznámenia sa týkajú už oznámenia tohoročné. Oznámenie číslo 1 sa týka o školy v prírode, ktoré dostali vo výške 3,500 a na lyžiarsky 5250 eur. A potom 20600 je sú postupky, ktoré účelovo môžu použiť až do roku do 31.3.2017. Takže takisto tieto účelové prostriedky si zapracovali do prímoho a výdavkov rozpočtu. Ďalšie oznámenie číslo 2 sa jedná dobropis slovenských prinárenských priemyslu vo výške 137 eur prednomov vďaky, takisto si to zapracovali do prímoch a výdavkov. Ďalšie oznámenie je číslo 3, jedná sa o mesto. Viete, dostávame štvrťročné školy noty ako bonus pravidelne pre materské školy, jedálne teda materské škola. Vo výške 79 eur. Nastáva nám aj zmena účtovania školských jedálení. Predtým sme to mali ako nerozpočtované výdavky aj príjmy, čiže to sú príjmy od rodičov za prestravovanie v materských školách detí a z toho sa aj vo výdavku išlo na stravu, čiže na tie potraviny. Doteraz sme to účtovali mimo rozpočtu, nešlo to zmena účtovníctva od 1.1.2017, takže sme to účelovo tých 40 tisíc zaradili do príjmu aj výdavku. Teda je to nový spôsob účtovania. Ďalej tam máme ešte zmenu na 3365 domov vďaky, takisto nevyčerpané prostriedky z predchádzajúceho roka. A 10547 je to bývanie zase povinné tvorba 5% a čerpanie teda tiež účelové prostriedky pre nájemné bytové domy. A posledné je opatrenie číslo 5 a je to finančný dar od poslancov v výške 500 eur v rámci poslancov. Mi sa páči, otázky. Ja som sa chcela spýtať, to sú aké nevyčerpané prostriedky na sociálne služby, domové vďaky? Neobsadenosť miest a vznesné zmluvy s ministerstvom financie, tieto prostriedky sa ministerstvo vracajú. Stacionárne. Aj potom, keď majú dlhodobo v nemocnici nejakého klienta, aj tie prostriedky sa musia vrácať ministerstvu. To je, štvrťročne sa vracia, ale ten posledný štvrťrok takto prechádza do nového roku, takže tých 3300 vrácame na ministerstvo. To je posledný štvrťrok. To je posledný štvrťrok. A tamto ako funguje s ministerstvom, kde je ten stacionár zriadený? On už je zriadený na to, takže vždy dostaneme peniaze, aj keď tam nikto není, tak ich vrátime. Štvrťročne to sú vždy podmienky, každej zmluve je to nejako ináč. Predtým rok sme to mali, za rok sme vracali, teraz nám to dali štvrťročne, teraz posledná zmluva, čo bola podpísaná, ešte je na podpise na ministerstve, ale tie podmienky už potom uvidíme, ale peniaze nám už poslali. Na štvrťrok. Ďalšie otázky k tomuto bodu? Konštatujem, že finančná komisia prerokovala, odporúčajú zobrať na vedomie. Tak ak nie sú ďalšie otázky, návrh na uznesenie mestského zastupiteľstva berie na vedomie. Rozpočtové opatrenie o zmene rozpočtu oznámením 68/2016 prírodné javy a to je časti rozpočtu a programu rozpočtu základnej školy. Za ďalšie berie na vedomie rozpočtové opatrenie o zmene rozpočtu oznámením číslo 1/2017 prírodné javy a to je časti rozpočtu a programu rozpočtu domova vďaky. Za ďalšie berie na vedomie rozpočtové opatrenie o zmene rozpočtu oznámení číslo 2/2017 prírodné a výdavkové časti rozpočtu základnej školy. Za ďalšie berie na vedomie rozpočtové opatrenie o zmene rozpočtu oznámení 3/2017 prírodné a výdavkové časti rozpočtu mesta Rajec. Za berie na vedomie rozpočtové opatrenie o zmene rozpočtu oznámení číslo 5
2017 primárne výdavkové časti rozpočtáva na rozpočtu. A taký ten je doplný na výdavkové časti. Nie je tomu tak, ale hlasovať to za. Proti. Kto sa držal? Pristupujeme k bodu číslo 4. Návrh smernice o určení poplatkov za poskytnuté služby na mesto Moravy v Hradci. Tým sa páči. Príloha číslo 7. Takže ste dostali materiál, teda aj pôvodovú správu ohľadom teda poplatkov za poskytnuté služby. Máte tam v prílohe takú paradnú smernicu, ktorá mala o týchto poskytovaných službách Mestské kultúrne stredisko, takže dávame návrh na zmenu tejto smernice a bude vedená pod mestskom úrade. Vy tým červeným máte všetky tie body, ktoré sme opravovali, ceny sa nemenia, všetko je predkladané v tých istých cenách, len tá smernica už bude celá je prepracovaná, čiže ten druhý materiál máte už návrh novej smernici. Zeleným sú úpravy dané, ktoré boli dodané smernici červeným, to je, čo zo smernice je vypustené. A ešte doplňame bod, viazanie dokladov na matrike. Jedná sa o dosť nákladné veci, keď overujú sa podpisy, treba dokumenty zviazať viacvisové a tá trikolóra a celý ten proces potrebujeme nejako vyfinancovať, teda nahradiť tie náklady, tak je tu navrhnuté 50 centov za tento úkon. To je doplnené teda okrem tých ostatných bodov, ktoré v tej smernice pôvodnej boli. Nemáme žiadne otázky. Návrh na uznesenie mestské zastupiteľstvo schváluje smernicu o určení poplatkov za poskytnuté služby na mesto Moravy v Hradci. Chce niekto doplniť návrh na uznesenie? Nie je to mi tak, ale nás to vedia. Pristupujeme k bodu 5. Návrh na vyjadrenie majetku na 1000 eur. Nás sa páči. Príloha číslo 8, výberné materiály. Takže dostali ste návrh na vyradenie v kompetencie mestského zastupiteľstva je vyradenie na 1000 eur. Sú predložené PC sieť softy. Viete, že minulý rok sme kúpili nové sieťovanie, teda, a, teda potrebujeme staré už podpísať. Je to v obličku 6868,40 €. Potom fotospinače, viete, že sa tiež vymieňali rozvádzače, takže tie staré sa odstraňujú vo výške 1268,18 a dve kamery, ktoré boli nefunkčné na mestskej polícii vo výške 1833,11 a 2338,67 €. Bolo to teda prerokovaná vyraďovacia komisia. Máte tam aj stanovisko hlavného kontrolóra a máte tam aj priložené návrhy na vyradenie jednotlivých inventúrnych komisí. Nech sa páči, otázky v tomto bodu? To sa nedá odpredať nejakým spôsobom. To, čo je funkčné. Čo sa týka tých klavier, tam nie je o čo, pretože nie sú funkčné. Ich kvalita obrazu je taká, že sa nedá použiť, z toho budú sme robili samotnú výmenu. Ďalej, čo sa týka tej kompatibility alebo použitia v rámci tej PC siete, vzhľadom k tomu, že sa už nakupovala nová softwarová a hardwareová podpora a vyšli nové Windowsy v rámci softwaru, tak nebolo to kompatibilné. Z toho dôvodu pre nás to bolo nevyužiteľné a čo sa týka ostatných, neviem o tom, že by sa to dalo ďalej použiť. Ďalšie otázky.
Dnes sú otázky na uznesenie mesta Banskej Bystrici, ktoré je navedené Národné radenie majetku mesta Hradec. Za ďalšie schválenie vyradenia a zlikvidovanie hmotného majetku. Tak, ako je uvedené v materiáli. Má niekto iný návrh? Tento mi takého následu za. Proti. On sa zdržal. Bod číslo 6. Predloženie ekonomického opravenia nákladov domova DEC na 2017 na žiadosť domova DEC je poskytnutie finančného príspevku. Nájde to v prílohe číslo 9. Nech sa páči. Takže prvá časť tejto dôvodovej správe hovorí o ekonomických opravnených nákladov. Máte aj potom takú tabuľku na druhej strane, presne vypočítané, z čoho sa vychádzali tie ekonomické opravnené náklady domov a vďaky. Predkladá sa to len na vedomie. Čiže teraz, keď po prepočítaní a teda vylúčení pod zmysle zákona náklady, ktoré sa nezapočítavajú do ekonomických opravnených nákladov, vychádzajú na rok 2017 na výšku 706 eur. To v roku 2016 bola výška 700. V ďalšom časti tejto dôvodovej správy je opis domovej vďaky, podal žiadosť o zvýšenie rozpočtu na rok 2017, keďže medzi v období rokov 2010 až 2017 sa znížil príspevok zo štátu o takmer 26 575 eur. A keďže tie financie nestačia pokryť na základné potreby domova vďaky, požiadala riaditeľka domova vďaky o návrh, ktoré je zapracované už v rozpočte, ktorý budeme schvaľovať v ďalších bodoch, na zvýšenie platov zamestnancov, ktorí boli na nízkych úrovniach, pretože tieto mzdy sa už dlhodobo nezvyšovali. Čiže toto zvýšenie je zapracované vo výške 12 000 v rozpočte, ktoré budeme teda schvaľovať neskôr. Ďalej riaditeľka požiadala teda, keďže není dostatok týchto financií na chod a niektoré predovšetkým teda výmenu vybavenia izieb klientov a na šatníkové skrine, vešiaky sú v nevyhovujúcej stave, potom zakúpenie nového vybavenia do kuchyne, umývačku, kuchynský robot, opravu ohrievača, komentomatu vo výške 4937, zariadenie potrebuje vymalovať a rekonštrukciu ešte jedného vecka ako bezbariérové. Požiadalo pani riaditeľka z toho dôvodu, teda, aby mohla čerpať z tých prostriedkov, ktoré máme na účte. Má to tam aj napísané, koľko je zostatok na účte, je to 23 140,83. Keďže zastupiteľstvo uznesenia zmluvy a teda uznesenia použitie týchto prostriedkov schvaľuje, takže pani riaditeľka požiadala na tieto účely, teda uvoľniť tieto prostriedky. Bolo to prerokované na finančnej komisii a na mestskej rade a tam vyšiel návrh, že do výšky 13 000 na tento účel, teda vybavenia, zmodernizovania a omalovania všetkých týchto prostriedkov, že by sa uvoľnilo z tohoto účtu. Ďakujem. Nech sa páči, otázky. Pracovníci vlastne domové vďaky, oni majú asi nejaké tabuľkové platy. To je podľa nejakých tabuľek. Tie tabuľky, my sme sa o tom bavili, keď sme tam boli akurát, tie tabuľky to dáva ministerstvo, alebo kto pod ministerstvo?
A oni sú teraz platení vlastne podľa tých tabuľkových, alebo teda ona keď to píše, že tie platy nie sú zaženie tým zvýšnou, takže vlastne ako? Sú oni platení podľa tej výšky, ktorá je daná na výplatku, a oni nemajú žiadne tie výplatky a osobné výplatky môžeš. A ja keď som sa pýtala, koľko hruba im to robí, tak človek tak okolo 50 eur im navýšila, tak to nie je také horibilné, ono aj keď sa to je veľa, ale keď to je tých 12 mesiacov, ono sa nám spíra tá sola. Tak ale že to okolo 50 vychádza na jednu z alebo aj tie žiadosti, ja som prechápená, že tu ani nie je napísané, že suma ako chce. A iné, chcela som sa spýtať, že väčšinou bývalo zvykom, že teda riaditeľia príspevkových organizácií bývali na zastupiteľstve, že teda prečo aj pani riaditeľka sa mne chodí, že teda aj má tu vlastne žiadosť, že by to vlastne ona mala predniesť. Lenže či, lebo je to stále ešte aj v štatúte, aj v tých dokumentoch mesta, že by sa mali tí riaditeľia zúčastňovať v zasadnutie. Aj v prezenčnej listine vlastne je, takže som si myslela, že aj príde sem. Minulý rok bol. A nejakú správu, ako nám pani riaditeľka... Na rozboru. Teraz. Čo rukovať? Rozboru.